Pozdravujeme vás všetkých, ktorí nás sledujete. Je tu ďalší podcast z Komory pod hlavičkou Slovenskej komory stavebných inžinierov. Stavebné konanie na mesiace až roky, štosy papierov, nekonečné obiehanie stanovísk. Aj to bola dlhoročná prax, ak si človek chcel niečo postaviť. Našťastie pre stavebníkov je tu dobrá správa, že sú viaceré zmeny. Jedna z nich má podobu nového stavebného zákona, o ktorom sme už hovorili v našom podcaste. A tá druhá má podobu portálu Výstavby, o ktorom bude v tejto chvíli reč. Dobrý deň želám pánovi inžinierovi Romanovi Skorkovi, generálnemu riaditeľovi sekcie výstavby a vyvlastňovania z Úradu pre územné plánovanie a výstavbu Slovenskej republiky. Dobrý deň teda ešte raz. Dobrý deň, prajem a ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Nie za čo, dozvieme sa dúfam veľa dôležitých a podstatných informácií, pretože napriek tomu, že portál výstavby je tu už od marca, však pol roka. V prevádzke od 1. apríla tohto roka. Dajme tomu teda pol roka plus minus. Môže sa ešte stať, ako sa napríklad stalo asi zhruba po 2 týždňoch fungovania portálu, že reakcie pod tým boli, že sú orgány dotknuté, ktoré o tomto portáli nemajú ani šajnu? To sa ešte dnes môže stať? Teoreticky samozrejme je to prípustné, ono to vyplýva aj z tej situácie alebo z nejakej časového harmonogramu, v rámci ktorého bol portál pripravovaný a nasadzovaný. Súvisí to samozrejme s novým stavebným zákonom. Práve to, na čo náražam, je ten dátum, kedy bol zákon vyhlásený alebo zverejnený v zbierke zákonov. Tam bolo samozrejme nejaké obdobie na to, aby sa portál doladil k finálnemu zneniu zákona. Toho času bohužiaľ nebolo veľa, čiže teoreticky tá situácia môže nastať, ale ako úrad sa snažíme venovať mimoriadne veľké úsilie rôznym vzdelávacím podujatiam a aj práve preto som veľmi rád, že sme sa tu stretli. Váš úrad je na svete zhruba 3 roky. Celé tie 3 roky ste venovali vo veľkej miere práve príprave tohto portálu? Úrad vznikol zhruba pred tými 3 rokmi. Prvý pol rok sa venoval takému nejakému materiálno-technickému zabezpečeniu a príprave prechodu kompetencií. Ten taký nejaký riadny výkon je datovaný od januára 2023, kedy prešiel na úrad pôsobnosť v rámci výstavby ešte podľa jestvujúceho zákona. Čiže počas tohto obdobia sme si plnili nejaké tie štandardné úlohy súvisiace s preskúmavaním spisov, vydávaním metodických usmernení, príprave zákona a taktiež aj prípravu portálu. Tam nám trošku sa zmenila situácia, ktorá súvisela s parlamentnými voľbami, sa nejakým spôsobom aktualizovalo to zadanie, čiže niektoré úlohy sa museli pozmeniť, trošku sa preformátovala aj tá nejaká príprava a v podstate to úsilie sme museli venovať, naozaj ten úplný finish bol taký pomerne hektický, ale sme veľmi radi, že sa nám to podarilo stihnúť a že sme v pomerne dobrej prevádzky schopnej podobe už od toho apríla, ako sme sa bavili. Ľudia to určite vnímajú, že to je prechod. A teraz je otázka, či k elektronizácii alebo k digitalizácii. Je v tom rozdiel? Určite je v tom rozdiel. Ja osobne nie som nejaký že najväčší preborník na elektronizáciu a digitalizáciu, ale tak ako to ja vnímam, elektronizácia je v podstate taký prvý krok, kde si to vieme predstaviť ako prechod od papiera k elektronickej podobe, či už je to elektronická podoba rôznych tlačí, výstupov. A tá digitalizácia je v podstate nadstavba, ktorá v sebe nesie aj nejaké služby súvisiace pre tú našu tému s nejakou automatickou validáciou. Čiže ak by sme sa bavili o tom nejakom konečnom štádiu digitalizácie, tak to si vieme predstaviť, že do systému nahrám digitálnu dokumentáciu a systém mi v rámci tej nejakej digitálnej nadstavby zvaliduje ten môj projekt. Či už je to napríklad, aby sme si to vedeli predstaviť projekt rodinného domu, tak tá validácia by mohla spočívať v overení súladu so záväznou časťou územno-plánovacej dokumentácie, overení iných záujmov chránených v území dotknutými predpismi a môžu to byť rôzne požiadavky, či už sú to požiadavky z oblasti statiky, oblasti verejného zdravia, protipožiarnej ochrany a čokoľvek by nám napadlo. Takže takto nejako veľmi v skratke by sme si to mohli vysvetliť. Poďme priamo k portálu. Súhlasíte? Jasné. Tak si ho predstavme. Som človek, ktorý je teda stavebník, projektant, hocčo, ktorý chce teda doviesť stavbu k zdarnému koncu, potrebuje všetky tie úkony, ktoré sú predtým potrebné. Otvorím si portál výstavby, čo ma tam čaká?
Čaká vás tam možnosť prihlásiť sa alebo vytvoriť si konto. Keďže tento náš modelový príklad je, že vidíte portál prvýkrát, tak vytvoríte si konto prioritne v pozícii stavebníka alebo poverenej osoby. Či už je to poverená osoba na základe vzťahu stavebník versus projektant alebo generálny projektant, alebo je to štandardné nejaké poverenie splnomocnenie na vykonanie nejakých úkonov. Vytvoríte si konto, ktoré si zaregistrujete a vytvoríte si tam, nazvem to pracovne, šablónu vašeho projektu, čiže tej stavby, ktorú máte záujem zhotoviť. Začnete vyplňať všetky potrebné údaje, či už sú to údaje o osobách, ako sú stavebník, projektant, generálny projektant, zhotoviteľ a tak ďalej, v závislosti od toho, v akej etape projektu sme. Vytvoríte alebo nahráte údaje o dotknutom území, čiže či sú to dotknuté parcely alebo parcely, na ktorých sa má stavba záujem zhotoviť. Vyplnia sa údaje o stavbe ako takej, či už sú to nejaké polohové, priestorové údaje, nejaké bilancie, sú tam aj údaje súvisiace s nejakými vydanými výstupmi alebo podobne, nahráte dokumentáciu a prvý krok máte za sebou. A už len odkliknem? A niekam to odíde? Vyberiete si službu, ktorú chcete využiť. Prioritne je ten portál pripravený práve pre stavebníka alebo tú poverenú osobu. Má zabezpečovať alebo pokrývať činnosti súvisiace so prerokovaním tej vašej stavby, konkrétne je to prerokovanie stavebného zámeru, čiže vyberiete si službu získania záväzných stanovisk a prostredníctvom portálu oslovíte dotknuté orgány alebo dotknuté právnické osoby, ktoré vyberiete zo zoznamu. Sú to tie osoby, ktorým zo zákona prináleží či právo alebo povinnosť vyjadriť sa k vašej stavbe. To koľko miest? 5? 6? Môžu to byť až desiatky, závisí to od lokality, ale najmä od rozsahu projektu, že akých všetkých záujmov sa týka. To som všetko musela predtým obiehať po svojich nohách? Doslova? Áno. Táto činnosť, alebo tzv. Inžiniering sa prioritne v predchádzajúcom období vybavoval v listinnej podobe, čiže vytlačili ste si niekoľko, častokrát až desiatok páre dokumentácie a s ňou ste obiehali všetky tieto subjekty a požiadali ste ich o stanovisko. Samozrejme neznamená to, že ste to museli doniesť, tak povediac, pod pazuchom, mohli ste na to využiť poštovú prepravu. Ale ten proces bol asi nepomerne dlhší, predpokladám. Nielen dlhší, ale dovolím si povedať, že bol aj neprehľadnejší, s tým, že stavebník alebo tá osoba si musela naozaj striehnúť, že kde, kedy, čo, komu doniesol a komu tam plynie lehota a všetko riešiť individuálne a tak povedať v nejakom papierovom svete, čiže on si musel viesť tú nejakú štatistiku alebo evidenciu. Mali by sme možno pripomenúť, že tu platí fikcia súhlasu, čiže keď ja niečo niekam tým kliknutím odošlem, do koľkých dní by sa mi mali ozvať s nejakým záväzným stanoviskom. Čo sa týka tej tzv. Fikcie súhlasu, ak dovolíte na úvod, by som chcel len uviesť takú všeobecnú informáciu, že nie je to len nový inštitút nového stavebného zákona, je to inštitút, ktorý pozná nielen slovenské právne prostredie, ale aj oblasť stavebného poriadku. Osobne si dovolím tvrdiť, že tá fikcia súhlasu alebo opatrenie proti nečinnosti bola totožne riešené aj v predchádzajúcej právnej úprave. Ja rozumiem, že v rámci toho nejakého záujmu o nový zákon bola tá téma mimoriadne medializovaná, ale naozaj nejde úplne o nový inštitút a v praxi to funguje presne tak, ako ste povedali. Ako náhle oslovíte nejaký subjekt, začína mu plynúť lehota, ktorá je štandardne 30 dní. Môže byť tá lehota v prípade zložitých stavieb 60 dní a v nejakých osobitných prípadoch aj dlhšia. Čiže keď sa neozve do 30, prípadne 60 dní, tak považujem to za súhlas? Nemusím patrať ďalej, čo sa deje? Nemusíte patrať ďalej, dokonca tá 30-dňová, tá úvodná lehota je úplne kľúčová. Napríklad, ak by dotknutý orgán alebo pripomienkujúci subjekt ten predmet prerokovania, čiže vašu stavbu považoval za zložitú stavbu, ktorá vyžaduje 60 dní na vydanie stanoviska, musí vás o tejto skutočnosti upovedomiť už v tej prvej 30-dňovej lehote. Čiže buď vám vydá ten výstup, záväzné stanovisko alebo záväzné vyjadrenie, alebo vám povie, že považuje stavbu za zložitú z dôvodov ABC a že sa vyjadria v 60 dňoch. Ak sa nevyjadri alebo nevykoná tento úkon, tak zo zákona nastáva situácia, ako keby vydal súhlasné stanovisko alebo vyjadrenie. Je možno dobre vedieť, že vlastne v tejto forme je všetko tam zaznamenané. Však každá pripomienka alebo nejaký iný krok, ktorý sa urobil, že všetko tam ostáva. Nemôže sa to ako papier stratiť napríklad. Nemôže, dokonca portál výstavby je nastavený tak, že ako náhle teda tú
vloženú a korektne podpísanú dokumentáciu v elektronickej podobe rozošlete, čo je len na prvý subjekt. Dokumentácia sa automaticky zamyká, nie je možné ju upraviť, nie je to ešte vymazať. Čiže tá evidencia v rámci portálu výstavby je, dovolím si povedať, dostatočná aj práve pre také prípadné účely nejakého konania, ktoré by nemuselo byť úplne považované ako korektné alebo, nedaj Bože, v nesúlade so zákonom. Keď mi prídu všetky teda záväzné stanoviská od dotknutých orgánov, čo ďalej robím na portáli výstavby? Ako stavebník, alebo teda poverená osoba, máte povinnosť vypracovať správu o prerokovaní, čo je dokument, v ktorom vyhodnotíte všetky stanoviská, ktoré ste dostali, či súhlasíte alebo nesúhlasíte s danými požiadavkami. Samozrejme uvediete aj tú skutočnosť, že napríklad nastalo to opatrenie proti nečinnosti, teda že niekto sa nevyjadril a má sa za to, že vydal súhlasné stanovisko. V prípade, že s nejakými požiadavkami nesúhlasíte, máte zo zákona možnosť, zdôrazňujem možnosť, pokúsiť sa odstraniť ten rozpor na úrovni stavebník versus pripomienkujúci subjekt, čiže môžete ten subjekt osloviť, že mu napíšete nesúhlasím s vašou požiadavkou z dôvodov akýchkoľvek. Len zopakujem, že je to možnosť. V prípade, že tú možnosť nevyužijete, tak v správe o prerokovaní uvediete, že akým spôsobom sa vysporiadávate s tými pripomienkami a toto ako súčasť žiadosti o rozhodnutie predkladáte na stavebný úrad. Pán Skorka, tých niekoľko mesiacov, počas ktorých portál funguje, určite nastal rapidný nárast registrovaných užívateľov. Mám pocit, že k augustu to bolo nejaký 15-násobný nárast. Také nejaké číslo som zachytila? Áno, ten nárast užívateľov je mimoriadny. Priznám sa, že sme nečakali až taký extrémny nárast. V rámci nejakého štatistického zisťovania sa k dnešnému dňu rozprávame alebo evidujeme niekoľko tisíc vytvorených unikátnych kont, v rámci ktorých boli zaslané viac ako 11 000 unikátnych žiadostí, či už to boli tie žiadosti o prerokovanie, ohlásenie stavby alebo žiadosti o rozhodnutie, čiže vždy nejaké unikátne úkony. Takže o portál je pomerne veľký záujem. Samozrejme je nám úplne jasné, že niektoré tie vytvorené konta sú tak povediať skúšobné, že ľudia si to chceli prísť pozrieť, vyskúšať, ale naozaj tie čísla ukazujú, že o tú službu je pomerne veľký záujem a veríme, že aj do budúcna to tak bude a hlavne keď budeme postupne aj vyhodnocovať tú nejakú kvalitu služieb, ktoré poskytuje portál výstavby, že sa nám potvrdí, že to riešenie je správne a všetku tú nadstavbu, ktorú máme niekde pripravenú, rozpracovanú, sa nám ešte oplatí do toho zapojiť. No a vy to vlastne vyhodnocujete neustále počas fungovania. Už ste urobili aj nejaké viaceré nové funkcionality, aj ste ho trošku vylepšovali v priebehu tých mesiacov? Áno, museli sme reagovať aj na to, že aj samotný stavebný zákon, čo vnímam mimoriadne pozitívne, už stihol byť novelizovaný. Súviselo to naozaj s nejakými poznatkami aplikačnej praxe. Čiže aj za týmto účelom sme museli niektoré drobnosti doladiť. Nechcem vás úplne zaťažovať detailami, boli to naozaj také legislatívno-technické úpravy, ktoré možno na prvý pohľad nevyzerajú až tak vážne, ale pomôžu podľa môjho názoru nielen stavebníkovi, ale tým, že sme ich zohľadnili aj v portáli, tak budú na prospech všetkých. A popri tom samozrejme sa robia viaceré také technické úpravy, ktoré súvisia vyslovene s tým, že keď aj my dostaneme nejaký podnet, či už je to cez call centrum, infolinku, mailom, akýkoľvek dopyt, tak my sa snažíme to vyhodnocovať priebežne. Aj teraz v pomerne nedávnom období sme dostali takú, nazvem to spätnú väzbu od tých primárnych užívateľov, čiže to sú práve osoby združené v profesných komorách a tieto podnety vyhodnocujeme, dá sa povedať, že vyslovene v týchto dňoch. Určite aj Slovenská komora stavebných inžinierov vám nejaké podnety zasiela, keďže tam je množstvo autorizovaných inžinierov, čiže naozaj profesionálov. Či tá spolupráca takisto prebieha, funguje v tomto smere? Určite so Slovenskou komorou stavebných inžinierov, ale aj so Slovenskou komorou architektov máme naozaj že viacročnú mimoriadne profesionálnu spoluprácu. Nie je to len na portáli, vybraní zástupcovia nám pomáhali pri príprave textácií vykonávacích predpisov zákona, čiže aj touto cestou sa chcem obidvom komorám poďakovať. Samozrejme je to aj komora geodetov, sú to mimoriadne veľmi profesne zastúpené organizácie a je vždycky len plus, ak s nami spolupracujú na takejto konštruktívnej a dá sa povedať až každodennej úrovni.
sú niektoré možno požiadavky do budúcnosti, ktoré už viete teraz, že asi teda časom ich tam zapracujete a prípadne niečo, čo sa zapracovať nebude dať? Z nejakých dôvodov? Sú určite nejaké technické požiadavky, ktoré nevieme zapracovať, tak povediať, s obratom. Tam vždycky tie požiadavky vyhodnocujeme, či je to možné zapracovať nielen z hľadiska nejakých technických alebo finančných možností, ktoré máme, ale prioritne pre nás najkľúčovejší súlad so zákonom a s vyhláškami. Čiže keď nám príde takáto požiadavka, vyhodnocujeme, či je to vôbec možné z hľadiska znenia zákona, následne to vyhodnotíme, aká je s tým súvisiaca pracnosť, finančné krytie a potom takéto požiadavky zaraďujeme do nejakých balíkov úprav, ktoré prídu. Predpokladám, že od užívateľov ten záujem naozaj je veľký. Čo dotknuté orgány? Hovoríme možno o stavebných úradoch aj v menších obciach. Je tam vždy úplne vôľa na 100% na toto nabiehať, alebo musíte robiť určite aj nejaké série školení a vysvetľovaní pre ľudí? Samozrejme je to vždycky individuálne. Máme prípady, kedy sú kolegovia na stavebných úradoch vyslovene, až si dovolím povedať, veľkými fanúšikmi tohto riešenia, že sa tešia z toho, že už im nie sú nosené tie štosy dokumentácií a papierov a s tou dokumentáciou sa oboznámia v úvodzovkách u seba doma na počítači. Ale samozrejme sú aj kolegovia, ktorí potrebujú viacej času a samozrejme aj viacej úsilia. Je to úplne pochopiteľné, tá zmena je pomerne veľká. Ten portál výstavby je jedným z nosných prvkov tej reformy, ktorá bola započatá s účinnosťou stavebného zákona, takže tých činností, ktoré aj my chceme vyvíjať v rámci toho vzdelávania je veľa. Dá sa povedať, že aj v týchto dňoch prebieha vzdelávania z našej strany, či už je to k zákonu, ale aj konkrétne ku portálu výstavby, kde prechádzame tak povedať celým Slovenskom a snažíme sa venovať vyslovene kolegom na stavebných úradoch. Nie len teda prejsť s nimi tu ten pohľad z našej strany, ale zodpovedať aj ich nejaké konkrétne otázky alebo kľudne aj pripomienky na zlepšenie. Máte dokonca webinár však na užívanie. Áno, na našom webovom sídle, teda webovom sídle úradu máme k dispozícii viaceré webináre, či už je to pre stavebníka, dotknutý orgán, ale taktiež aj stavebný úrad, takže určite kolegovia sa môžu oboznámiť aj bez nejakej našej fyzickej prítomnosti v regióne. Ešte ma zaujalo, čo ste spomínali, že vás až prekvapil záujem ľudí, ktorí portál užívajú. Prečo? Veď všetko dneska funguje v elektronickom svete, v digitálnom svete. Naozaj už málo ľudí chce chodiť s tými štosmi papierov, ako ste vraveli, niekam. Ono to súvisí s tým, že aj samotný stavebný zákon v prechodnom období, ktoré siaha až do roku 29, umožňuje osobe, ktorou je stavebník, alebo teda poverená osoba, vykonať procesný úkon podľa stavebného zákona v listinnej podobe. Čiže v tomto období si tie osoby môžu vyslovene vybrať. A súvisí to taktiež aj s tým, že ten nábeh bol postupný, lebo na to, aby tá dokumentácia bola použiteľná v elektronickej podobe, musí byť podpísaná preukázateľným spôsobom, aby bolo zrejme, že to podpísala osoba, ktorá má na to oprávnenie. Za týmto účelom sa najviac využívajú tzv. Mandátne certifikáty a aj ten postup vydávania bol taký... použijem výraz postupný a tiež nebolo to, treba si priznať, nebolo to pripravené hneď k účinnosti zákona, takže aj preto to sme očakávali, že nejakým spôsobom ten portál bude až neskôr predmetom záujmu, ale tie čísla ukazujú, že ten záujem je naozaj pomerne veľký. A nemyslím si, že bude klesať, skôr naopak, takže je to aj dátovo pripravené napríklad, že nejaké limity dátové zatiaľ sú asi v pohode, ale keď to začne narastať? Je to úplne v poriadku, ten portál je pripravený naozaj obslúžiť nielen funkčne všetky tie služby, ale aj dátovo, takže ak by sme mohli využiť aj tento priestor, tak určite veľmi rád by som si dovolil pozvať všetkých stavebníkov, aby využívali portál výstavby. Je to prioritne služba pre nich. Dobre, takže chceme povedať asi toľko, že tu máme portál výstavby, ktorý je naozaj veľmi užitočný. Treba asi zdôrazniť, lebo niektoré veci sa môžu niekedy v praxi stretávať s tým, že sa dosť kritizujú. Predpokladám, že u vás toho je minimum tých kritických reakcií. Že naozaj je teda... Či? Určite sú aj nejaké kritické miesta alebo aj kritické názory, veď nemá zmysel sa tváriť, že všetko sme pripravili úplne dokonale.
Ale vy tie muchy vlastne vždy vychytávate, ako náhle prídu nejaké podnety. Čiže aj človek, ktorý užíva portál a niečo zistí, že mu nefunguje, kam sa môže obrátiť? Kde napríklad má dať svoju reakciu? Môže sa obrátiť rôznymi prostriedkami, či už je to mailom, listine, alebo dokonca máme zriadené call centrum, kde sú veľmi šikovné kolegynky, ktoré na rôznych úrovniach vybavujú tie podnety, či už sú to tie podnety, že si vedia s tým užívateľom vyslovene prejsť o konkrétny projekt, alebo také požiadavky odstupujú, či je to na nejaké technické riešenie alebo vecnú stránku ku nám, takže je možnosť využiť aj takýto kontakt na nás. Čiže odkaz pre tých, ktorí by chceli stávať alebo rekonštruovať alebo skrátka v tomto smere niečo podniknúť. Nerobili to doteraz, lebo mali hrôzu z toho, čo všetko by ich čakalo. Je to už teraz jednoduchšie. Nemusíme sa báť nekonečného čakania na všetky možné odobrenia v rámci stavebného svojho zámeru. Na úvod portál vyžaduje vyplniť viaceré údaje manuálne, či už sú to tie údaje, ktoré sme spomínali o osobách ako stavebník, projektant alebo aj o dotknutom území a o stavbe. Čiže na úvod to môže zabrať nejaký čas, ale následne z takto vyplnených elektronických informácií ten užívateľ profituje, že keď už si vyberie tú konkrétnu službu, napríklad žiadosť o vydanie záväzného stanoviska, ohlásenie stavby, žiadosť o rozhodnutie alebo čokoľvek, tak na to musí využiť formuláre, ktoré upravuje vyhláška k stavebnému zákonu, a ak využíva portál výstavby, tak viaceré tie údaje sa mu automaticky preberajú z portálu. Čiže to úsilie alebo čas, ktorý venuje na začiatku, sa mu na konci dňa niekoľkonásobne vráti s tým, že tie dáta sú už preberané automaticky a skracuje mu to čas. Takže ja osobne, a tu samozrejme nie je dôležitý len môj názor, ale aj čo máme nejaké údaje alebo zisťovania spokojnosti užívateľov, tak zatiaľ je to vnímané pozitívne. Samozrejme sú nejaké veci, ktoré je potrebné, bude potrebné zlepšiť, ale na to sme samozrejme pripravení. Odľahčenie poviem, postaviť dom je dnes zábava. Je to mimoriadne odľahčené. Závisí, ako k tomu človek pristúpi. Nás, alebo teda mňa, tá práca baví, ale je naozaj akože otázka, určite by boli ľudia, ktorí by si to vedeli predstaviť, že však chcem to postaviť, tak zajtra s niekým prídem na pozemok a zhotovím to, ale v našich podmienkach to naozaj možné nie je a treba to vnímať tak, že je to nejaká služba, ktorá môže naozaj sprehľadniť, možno teda aj zrýchliť a zjednodušiť tú komunikáciu a zabezpečovanie tých stanovisk alebo jednoducho prerokovanie tej veci. Ďakujem, že ste prišli a povedali nám viac o portáli výstavby, ktorý má byť teda pomocníkom v tom úvodnom procese, keď sa ešte ani len jama nevykopala, ale všetko treba samozrejme zabezpečiť, zariadiť a vybaviť si tie všetky povolania. Naším hostom bol generálny riaditeľ sekcie výstavby a vyvlastňovania z Úradu pre územné plánovanie a výstavbu Slovenskej republiky, pán Roman Skorka. Pekný deň vám želám. Ďakujem veľmi pekne a pekný deň aj vám. A vám takisto krásny deň a tešíme sa na ďalšie časti podcastu z komory pod hlavičkou Slovenskej komory stavebných inžinierov.